Najvyhľadávanejší halloweenský kostým a zároveň najhľadanejšie stvorenie 17. storočia. Aj takto môžeme nazvať čarodejnice. No a poďme sa pozrieť na to, ako to všetko vlastne začalo. Tak, vítajte pri mojom videu ďalšom, ktoré trvalo trošku dlhšiu dobu, pokým som ho nahrala aj všetko. Ale tentokrát budem hovoriť o čarodejniciach a poďme na to. Sme v dobe starovekého Grécka a prichádzajú nám do uší slová o tak krásnej žene, že by vám až vyrazila dých a že vraj býva na svojom vlastnom ostrove. Tento ostrov sa mal nachádzať v Mediteránskom mori, no každá žena, ktorá bývala v jej blízkosti, sa začala obávať, aby jej vlastný manžel ju nezazrel, pretože sa bála, že táto neznáma krásna žena ho zlanári na svoj ostrov a už sa nikdy nedostane, ako už sa to predtým neraz stalo. Táto nádherná žena mala podľa miestnych byť čarodejnicou, vlastne prvou čarodejnicou, o ktorej máme zmienku, a jej meno je Kirke. Jedenkrát sa tejto čarodejnici, ktorá by že vraj mala byť dcérou bohyne Hekate, ktorá je veľmi známa aj doteraz a veľa ľudí uctieva túto bohyňu Hekate ako prvú čarodejnicu. A táto Kirke mala byť jej údajnou dcérou. Svoju krásu teda brala, no ako každá jedna čarodejnica, z energie druhých ľudí. Takže jedenkrát sa jej podarilo vlanáriť na tento svoj ostrov celú posadku a podarilo sa ju premeniť na prasatá. A čo s ním potom robila, je už neznáme. Ale no toto by mala byť prvá čarodejnica, no ľudská čarodejnica pravdepodobne, o ktorej som našla niečo. Táto prvá čarodejnica vlastne v ľuďoch a ženách vytvárala strach z niečoho neznámeho a čo vlastne nedokázali ovládať. To sa aj prenieslo do ďalších storočí, kedy sa snažili tieto úspešné ženy alebo ženy, ktoré nevedeli ovládať, nejako znemožňovať. Tak prichádzame k ďalšej téme, ktorá je vlastne založené na tomto znemožňovaní žien, keďže ženy bývali za starých čias veľmi uznávané. Boli to liečiteľky, boli podľa ich cyklov založené kalendáre, no potom to cirkev celé zmenila, aby to bolo postavené na zrodení Ježiša a takto ďalej. Ale predtým všetko sa riadilo podľa ženských cyklov a ľudia za nimi chodili pre rady, ako žiť a tak ďalej. Potom už k nám prichádza toto znemožňovanie žien, kedy už chlapi sa snažili robiť všetko preto, aby boli prvorady jedinci a to je aj doteraz. Akože v niektorých smeroch sú samozrejme tí prvorady, lebo veľa vecí ženy nevedia robiť, aj keď sa o to v tejto dobe snažia, ale no musíme všetci podľa mňa uznať, že to tak nie je. Prvý, čo sa snažil takto znemožniť ženy, ktoré ovládali veci ohľadom mágie a zeme a no mali všelijaké prednosti, tak prvý, ktorý sa ich snažil znemožniť, bol maliar. Bol jeden z najlepších v tej dobe, kedy vlastne sa zrodila Mona Lisa a takto ďalej. Jeho meno bolo Albrecht. Ten namaloval jeden známy obraz tej najnechutnejšej ženy, ktorú si viete predstaviť. No, ovisalo je všetko, bola nechutná, mala bradavice a jazdila vlastne na koze. No, vlastne Albrecht znázornil čarodejnice. A takýmto spôsobom poznáme čarodejnice aj doteraz ako odporné, zdváskavené ženy, ktoré sú spieknuté s diablom a mali by sme sa ich báť. V tejto dobe boli tieto schopnosti u žien vlastne viacej podporované ako teraz, takže ich vedeli o mnoho viacej ovládať. No, tak sa mali asi koho obávať, lebo ich v tej dobe bolo určite viacej než teraz. Prichádzame na to, na čo ste klikli na toto video, a to je hon na čarodejnice, kedy ich účelom bolo vlastne odstraniť čo najviac takýchto žien, ktoré
ktoré vedeli ovládať aspoň trošinku z týchto vlastností, tak pre mužov to bolo to najlepšie, čo mohlo byť a hlavne pre kresťanov, keďže jediný, kto mohol ovládať tieto vlastnosti, bol Ježiš. Koľko presne takýchto žien odstranili pri týchto európskych honoch, nie je presne jasné, ale určite to bolo viac ako niekoľko desiatok tisíc. V niektorých častiach Európy tieto hony prebiehali viac a tieto hony prebiehali menej. V niektorých častiach Európy, ako napríklad v Nemecku, sa odsúdilo viacej žien ako mužov, no napríklad na Islande bolo odsúdených viacej mužov ako žien, čo moc nie je počuť, pretože všade sa hovorí len o honoch na ženy. Akože bolo aj pár mužov medzi nimi, ale väčšinou akože ženy boli tie obávané, no na Islande to bolo inak. V roku 1486 bol jedným z najobávanejších lovcov týchto čarodejníc Heinrich Kramer, ktorý týchto údajných čarodejníc nachytal čo najviac a napísal aj knihu, ako uloviť teda čarodejnicu, ako ju spoznať, a v latinštine sa volá Maleus Maleficarum. V tejto knihe teda bolo napísané, ako nájsť čarodejnicu a čo s ňou teda robiť, keď ju ulápia. Poprvé, ako spoznať čarodejnicu? Bola to žena, pretože ženy sú viacej ovplyvniteľné a diabol si teda s nimi mohol robiť, čo chce. Po druhé, ak uvidíš starú krývajúcu ženu, ktorá ide po krajnici, tiež je to čarodejnica. Takže pozor. Po tretie, keď už teda si ujasnite, že je to žena a použijete proti nej Bibliu. Ako? No úplne jednoducho. Položíte obidve na obrovskú váhu, takú ako znamenie váhy, presne takú istú, ktorá sa takto prekyvuje. Na jednu stranu dáte Bibliu, na druhú stranu dáte ženu a keď žena vážila menej ako Biblia, teda vlastne vnášala sa, tak to samozrejme bola čarodejnica. Toto sa všade robilo samozrejme inak, no keď vážila niekde viacej, teda vlastne Biblia mala menej, ako by mala mať, tak aj za to ju odsúdili, pretože proste mohli. Ale dalo sa toto aj vyhrať a takým spôsobom, že by táto žena vážila presne ako Biblia. Ako by to bolo ale možné vážiť rovnako ako Biblia? A v kresťanských hlavách bolo takým spôsobom možné, že vlastne Boh by ju osvietil a uznal by ju za nevinnú a urobil ju presne takisto ťažkou, ako je Biblia. No ďalším ukazateľom čarodejníctva bolo, že žena mala na sebe znamienko, hoci kde na tele, bolo to úplne jedno, takže pri tomto súde, keď už ju niekto obvinil, tak ju celú zvliekli do naha a hľadali na nej lúpou, alebo no neviem ani čím, proste hľadali na nej hociaké znamienko, hej. A keď na nej našli, tak je čarodejnica. A keď našli na nej jazvu, tak si mysleli, že si to znamienko odstránila pred týmto súdom a tiež to bola čarodejnica. Znamienko bolo vlastne potvrdenie toho, že diabol si ju označkoval. Takýchto ozajstných faktov, ako určiť, či niekto čarodejnica, tam bolo o mnoho viacej. No ďalším z týchto ukazateľov bolo, že tá žena dokáže povedať sväté slova, takže ich donútili, aby recitovali modlitbu. No jedna chudierka sa pri tomto pomýlila. Zabudla v tejto jednej modlitbe povedať veľmi vážne slovo, alebo tuším povedala naopak. A povedala a bla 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 bla, uveď nás k pokušeniu. Namiesto toho, aby povedala uveď nás od pokušenia. No sudcovia Ježišmaria, toto pre nich bolo akože to najlepšie, čo sa v ten deň asi stalo a no samozrejme, že ho odsudili a no upalili ju zaživa ako všetky tieto údajné čarodejnice. Nečudo, že tento pán bol tak extrémne úspešný, kedy vlastne stačilo si mysleť hocičo a žena bola uznaná za čarodejnicu a mohli ich upaliť tak viac a proste vyhovoval ich procesu.
Prvý hon v Európe sa konal vo švajčiarskom Valajse. Trval až neuveriteľných 8 rokov a zabili tam až vyše 300 žien. No na to, aby ich dokázali odsúdiť, museli až 3 ľudia povedať, že ty si čarodejnica. Takže nestačili ani vlastne dôkazy, stačilo len sa spiknúť so svojím susedom a povedať, že ona je čarodejnica, smrdí jej dvor, musíme ju z tejto dostať. Takže sa spikli, no a proste niekedy to ani 3/4 z toho to ani nebola pravda. No a takto upalovali nevinné ženy. No vo Valajse bolo väčšina odsudených mužov. Tí boli mučení, až pokým vlastne nepriznali spiknutie s diablom a nepriznali to, že diabol im povedal, že nikdy v živote nemôžu vkročiť do kostola za výmenu toho, že im dá schopnosť lietať a premieňať sa na mačky a robiť zle. Niektorí tvrdili, že im tento diabol dokonca dal schopnosť meniť sa na vlkodlakov. Jedným z najväčších európskych honov na čarodejnice sa vykonal v nemeckom Bambergu, kde od roku 1926 až do roku 1931, kde umrelo až 1000 ľudí. 900 z nich bolo upálené na hranici. V tomto prípade bolo úplne jedno, či to bola žena, dieťa, chlap, no hocikdo. Proste im stačilo, že to bol vhodný kandidát, že našli na ňom znamienko alebo hocičo. No a proste bol upálený. V Bambergu to celé začalo tým, že im nešla úroda. Nerastla. Nerastla samozrejme kvôli zime, no lenže samozrejme, že to nemohla byť len zima, tak sa snažili niekoho obviniť z toho, no a koho iného lepšie ho obviniť ako čarodejnicu. Takže miestni z tohto mesta sa zobrali a išli to nažalovať svojim autoritám, ktorí tam vtedy vládli v tom meste. A princ biskup Jonathan Gregor Fachs von Dorenheim začal viesť vyšetrovanie. No a to netrvalo veľmi dlho, keďže jedna zo žien sa naozaj priznala, že túto úrodu zakliala, aby nevyrastla a všetci vlastne umreli na druhý rok. Pri tomto hone na čarodejnice mučiace techniky boli vítané. Bolo úplne jedno, čo si vymysleli, proste stačilo ich mučiť a mučiť, pokým vlastne sa nepriznali, že naozaj uctievajú tohto satana. Najlepšie bolo, keď pri obvinení niektorí z nich už v asi dosť zlom stave vykrikli pár mien, ktoré s nimi teda uctievali, nášho rohatého spoluobčana tu a išli teda po týchto ďalších menách. Dokonca niektorí z nich sa priznali, že robili pri týchto ich čarodejnických obradoch s rohatým aj čertami všelijaké nehanebnosti. No a to ich všetkých poborilo ešte viacej. V tejto dobe, v tomto Bambergu, bolo toľko veľa týchto čarodejníc, ktoré obvinili, že museli postaviť dokonca až dom, kde ich budú držať, takže vlastne také väzenie pre čarodejnice a ono je to tam doteraz, môžete sa tam ísť aj pozrieť aj všetko. No, v tomto dome teda vlastne všetci čakali na to, pokým ich odsúdia a vlastne budú mučení a mučení. Pokým vlastne sa nepriznajú, to bolo jedno, či to je pravda alebo nie, stačilo povedať, že áno, urobila som to a potom ich spálili na hranici. Niektoré z týchto mučiacich techník boli točaky na prsty, takže im točili prsty a toto sa používa doteraz a volá sa to strapado. No, vyzerá to trochu inak a bolo to používané na mučenie a nie na to, na čo to niektorí ľudia používajú teraz. No, konečne už pri konci tohto hodu na čarodejnice jeden z mužov čarodejníc, Dorothea Flock, a tento muž našťastie utiekol a išiel to nahlásiť do blízkeho Nurembergu a povedal o tomto cisárovi, o tom všetkom, čo sa tam deje, pretože zjavne o tom nikto nemal mienku, že 8 rokov tam prebieha mučenie a upaľovanie. A císar ostal v šoku a všetko toto vlastne zastavil a princ biskup Jonathan bol odobratý od všetkých svojich práv a mocností. No ešte predtým, ale samozrejme stihol si nakradnúť svoje polia, aj všetko od týchto čarodejníc, takže vlastne
bol bohatý aj tak. Toto nebol úplný koniec witch huntu v Nemecku, pretože v Nemecku sa uskutočnilo až 42% z celkového tohto honu na čarodejníc. No a prichádzam na to najzaujímavejšie pre mňa, pretože som sa snažila prísť, či toto všetko bolo aj u nás na Slovensku. No a samozrejme, že som našla niečo, pretože na Slovensku sa konal jeden z posledných honov na čarodejnice a bol to v meste Krupina, kde upalili až 50 ľudí. Celé toto začalo v roku 1620, keď mešťan Kramer obvinil Smelinovu z toho, že zaklali jeho dieťa, ktoré osleplo a neskôr umrelo. Smelinova podľahla teda následovnému mučeniu, ktoré na ne vykonávali, a priznala sa, že to teda naozaj spravila, že na ulicu, po ktorej toto dieťa prešlo, vyliala vodu, v ktorej umývala ropuchu. Povedala, že to spravila preto, aby kto prejde po tejto vode, následovne vyschne a umre. Mala v tej dobe dokonca aj svoj koven a skladal sa z dvoch, a to bola Nešta a Veronika. Tieto tri mali spoločné záujmy a teda chodili v noci dáviť ľudí, menili sa na mačky, robili zlé, strašili ľudí, no takisto teda vlastne mrazili úrodu a dokonca aj vinice. No a priznali sa teda, že robili aj určité veci s rohatým a takisto s čertami aj so všetkým možným počas vlastne týchto sabatov, ktoré oni si konajú. No a z toho mali vlastne svoju moc a premeniali sa. Samozrejme, že musíme uznať, že pri týchto mučiacich technikách, ktoré vtedy mali, ako mliaždenie prstov a naťahovanie končatín a strapado, tak by sa priznala 3/4 ľudí, pretože to neprestávalo, až pokým vlastne z vás nevyšlo, že áno, spravili ste to. Magistrát prekvapivo tieto 3 čarodejnice nedal spáliť, ako to vtedy bolo uznávané v Európe, a rozhodol sa, že všetky 3 ženy budú na krkavčej pažiti. Dole pri mestskej bráne boli sťaté mečom. Popravy sa v Krupine vykonávali na rôznych častiach mesta, buď to bolo pri bráne, alebo taktiež na Šibenickom vršku, ktorý je charakteristický už len svojim názvom. A v tejto dobe, keďže mesto Krupina ešte nevlastnilo svojho vlastného kata, museli ho zavolať z vedľajšieho mesta, čo je Banská Bystrica, a vlastne v tej dobe sťatie jednej hlavy stalo 12 mincí. V roku 1662 tam upálili ďalších 6 čarodejníc. Trochu neskôr, už v roku 1675, sa priznali ďalšie 3 ženy, že sú čarodejnice. Samozrejme, že to znovu bolo po mučení, znovu sa priznali k hradkám so satanom, už sa to opakuje, a priznali sa teda, že davia ľudí pomocou masti, ktoré mal pomôcť vyrobiť sám Satan. No a ako už je zvykom v tejto dobe, tak ich znovu dali upáliť. No v septembri tohto roku znovu sa našlo 8 žien, ktoré boli uznané až 6 svedkami, že teda naozaj sú to čarodejnice alebo ježibaby. Nechceli plýtvať asi drevom alebo možnosťami v tej dobe, tak ich všetky naraz upálili v jednej klietke. Tento rok v Krupine sa nazýva rokom ohňa, pretože upaľovanie čarodejníc na hranici stále neprestávalo, keďže o mesiac neskôr upálili ďalšie 3 ženy. Medzi týmito ženami sa ale našiel v Krupine aj jeden čarodejník, ktorého meno som bohužiaľ nenašla, ani o ňom viacej nebolo nič napísané, iba proste asi bol znovu upálený, alebo možno dostal lepšie zadozučinenie, no nebolo o ňom viacej nič napísané. No koniec upaľovania žien na hraniciach prišiel v roku 1741, keď sa u nás na Slovensku vlastne ukončil tento hon čarodejníc v celej Európe a na hranici sa upálili ďalšie 3 ženy. Vlastne celý tento hon na čarodejnice skončil a čarodejnice vymreli v celej Európe a život išiel ďalej, ako keby sa dovtedy nič nestalo. No tak čo si teda vymyslíte, že či tieto čarodejnice naozaj boli čarodejnicami, alebo proste boli len donútené týmito mučiacimi technikami, aby sa priznali,
No a aký bol teda dôvod, že upalovali tieto ženy, že či to bol len strach z nich, alebo to vlastne cirkev pretlačila do hlav? No napíšte mi do komentára a keď sa vám ľúbi môj content, alebo kam teda smeruje aspoň, tak mi dajte follow. Budem veľmi rada.